Ale pozrime sa, kto sa to sem k nám vrátil. Čo sa stalo? No, skoro si nám exol. Ako? Zdravím. Povedzme, že došlo k zlyhaniu ľudského faktora. Je to v riešení. Tak zápalové parametre klesli, k trvalému poškodeniu nedošlo a krvný obraz tiež v norme. Uh-huh. Ďakujem, Maja. Okej. Ukážte mi, ako je na tom vaša ruka. Skúste pohybať prstami. Dobre. No. Vyzerá to dobre, super. Bude z teba ešte chirurg. Prosím, zavolajte mi Beatu. Som počul, čo mi hovorila. Beata má sem zákaz vstupu. Prečo? Skôr či neskôr by si sa to dozvedel, tak ti to poviem na rovinu. Podala ti zlú transfúziu. Dala ti jednotku Bčka. Bolo to z nepozornosti. Bola vo veľkom strese a veľmi, veľmi ju to mrzí. To ju ale neospravedlňuje. Primárka Antelová sa postará o to, aby si už nikdy v živote nemusel vidieť, ano? Nie, nie, Marek. To sa môže stať každému. Vy tu čo robíte? Si sedíte na ušiach? Máte sem zákaz vstupu? Marek, stačí. Nechaj ju. Ja som primárka a ja som rozhodla o tom, že Beata ostáva. Ale potom čo urobila? Ježiš, lebo nikto z nás tu nikdy nič nepochybil. A pokiaľ viem, každý už v tejto nemocnici dostal druhú šancu. Pamätáš si na ten tampon? Nehovoriac o tom, že Ritu si tu nechal a to je podľa mňa ďaleko väčší prúser. Marek, naozaj, nevyhadzujú. Dobre, ale berieš si ju na vlastnú zodpovednosť. Odvojte Beatu. Choďte preč, pacient potrebuje odpočívať. Ďakujem.